Ahojte vážení priatelia, dneska vstup nie z nejakého výletu, ale z kružku. Ukážem vám, ako pracujeme s deťmi, ako trénujeme zálesacké zručnosti. Títo malí šikovníci, ktorí sú v stane, tento stan s mojou pomocou postavili, zatlieskajte si, ste úplne úžasní. Takže, tento stan je dvojmiestny. Chlapci, keď pôjdete so mnou a dievča, keď pôjdete so mnou niekedy na stanovačku, tak si takýto stan zoberte, budete si ho deliť dvaja. Teraz vám ešte ukážem, ako budeme filtrovať vodu. Mám takýto filter, je vytvorený z mikrovlákien, čiže celkom špinavá voda sa dá veľmi pekne prefiltrovať. A ja vám to teraz ukážem ako. Poprosím ťa, podrž to a daj dole tú krytku. Tieto filtre sa predávajú s takýmito sáčkami, ale závity sú robené na klasickú PET fľašu. Nájdi mi, ktorý je in a ktorý je out. Toto našrubuješ do out. Tu tam bude vytekať. Keď sme to už nainštalovali, tak vidíte, že celkom špinavá voda mi tu teraz kvapká do tohto sáčku a vidíte, že je celkom čistá. Tento filter je na mechanickú špinu, nie na chemické znečistenie ani na biologické znečistenie. Vodu z veľkej rieky určite týmto nefiltrujte, bude vám zle z nej. Vyzerá to normálne ako v nemocnici, že infúzia. Tu na pacientovi to už kvapká, iba že ihlu nemáme a hadičky nemáme a je nás tu príliš veľa pacientov na jednom lôžku. Ešte drobné upozornenie. My to teraz máme ako kružok na škole. Ja tú vodu deťom piť nedám. Nie preto, že by som sa bál, ani preto, že by som vašim rodičom nedôveroval, ale to z pedagogického hľadiska nikdy neviete, aké deti máte, akých rodičov stretnete a mohli by sa na to sťažovať, aj keď sa v zásade nič nestane.